tak mne vlastne ako pomôže super, ľudia ma môžu kontaktovať, lebo ja mám teraz na voľné nohy a som pani svojho času, aj keď budem pracovať. A druhá vec, ak tam urobíš tú vytvarnú nejakú dielňu, tak tam viem zohnať okrem seba ešte ďalších ľudí vytvarníkov, čo študujú teraz na výške a môžu prísť robiť také presne tie niektoré techniky s hlinou a takými toká nejakými vecami. Dobre. S látkou, s textilom, s kresbami. Príde aj fotografické dielne. Áno, tu máme ďalšie, no vidíš? No, ale takto, ale ja zase ďakujem, ale netrebom sa nepáči. Prečo? Áno, lebo ja nespravím tam vytvarnú dielňu. Ty si páči jednu vytvarnú miesto, že môžu, že tam bude. No, ja vytvorím priestor, že toto je vytvarná miesto. Uh-huh. A môžu len vytvarní si a môžu si tam urobiť vytvarnú dielňu. Ja pre nich to nevedem. No veď tak som to ja aj myslela. To není ako, že ty nám ju spravíš. Nie, my si ju spravíme v pohode. Áno, áno, pochopil si to dobre. Dobre. No a teraz, ale, čiže jedna vec je. Čiže ja som povedal na začiatku, že chcem založiť dve organizácie. Jednu karitatívnu. Zdenka hovorí, najlepšie je to občianske združenie. My by sme boli charitatívno, možno aj zarábajúce, lebo niečo by sa z toho mohlo kľudne predávať. Nie, to by robila tá druhá firma. Ale, keď berieš výtvarníkov, tak ten výtvarník, ty nezoženieš tam tak veľa ľudí. Predpokladám, že ten, ktorý bude robiť charitatívne, treba z tej kurzy nejakého výtvarného, výtvarnej techniky, tak môže sa angažovať aj tak, že to amatérske nie, ale to, čo vyrobí treba z on, to už be profi a to sa môže kľudne predať. Ale preto ti hovorím, že bude jedna organizácia, ja to nazývam charitatívna. Uh-huh. Nenka hovoria, že najjednúšie je, keď je to občianske združenie, že bude najmenej papierovania, áno, ktorá bude poskytovať nejaké služby zadarmo, áno, uh-huh, a nejaké služby za peniaze. Uh-huh. Alebo bude vyrábať niečo za peniaze. Áno. No veď toto som ja práve myslela. Ale bude druhá organizácia, uh-huh, ktorá bude profitová organizácia, ktorá musí vyrobiť nejaký profit, aby uživila tú prvú. Uh-huh. A teraz, čo sa týka tej prvej, mám všetko premyslené. No? Čo sa týka tej druhej, neviem o tom nič. Čiže ja hľadám niekoho, kto urobí obchodnú organizáciu, ktorá vie rozbehnúť takéto veci a zháňať ľudí a filantropov, uh-huh, ktorí povedia, že to je super projekt, ja na to dám 2000 eur mesačne. To mi stačia začať. Fú, ešte to som robila, už by som to nechcela ísť robiť. Ja ako občianske združenie, ja môžem ako vyjavať veci. Áno, aj predávať, aj všetko. Aj získavať sponzorov. Dobre, všetko to môžem robiť, len musíme teda tých odborníkov, čo mi budú byť tie funkcie, hej. No ten marketing, čo mi budú robiť. Dobre, ale ja to chcem podobať. To môžeš, lebo všetko orientuješ na to, aby na činnosť tej organizácie, na účel, ktorý vznikla. Čiže keď chceš... Ty nebudeš mať NOčko, ty budeš mať OZ-ko, to je rozdiel. Sociálne a vzdelávacie služby. A krajina dielňa tam môže byť, no, čo ja viem, to, čo je. Všetko môže aj občianske združenie zriadiť. Áno. Dobre. Ty by si mal problém v tomto prípade jedine, keby si robil NOčko ako neziskovku, ale ty keby si mať OZ-ko, tak OZ-ko môže byť ziskové. No, nepotrebuješ. Ja potrebujem 1500 eur, 2000 eur mesačne do jary, uh-huh, áno, aby som v jari a do jary vybavil stavebné povolenie, aby som tam mohla tie stavebné úpravy urobiť, uh-huh, áno, a do konca budúceho roku by sme to mohli dokončiť. Jasné. Áno, čiže od ten ďalší rok by sa to mohlo otvoriť, uh-huh, naplno a dovtedy by to mohlo fungovať v takých nultových podmienkach, áno, uh-huh, to sa dá zadarmo. A druhá vec je, že ja by som to rád budoval ako komunitu, uh-huh, to znamená, že kto chce, môže pomôcť, kto nechce, nech nezavadzia. Jasné. Áno. A druhá vec je, že komunita je o tom, že spája ľudí spoločný záujem. Chceš ešte ty? Áno. A každý, kto príde, je vítaný. Počuj, tu je rubrika taká, že nulí mi tam nejaké blikanty. No, že to už skončilo.